ľudia u ďalšieho partu z FC Mobile. Teraz už viem, dlhšiu dobu nebolo, ale nemal som čas na natáčanie, takže sa vopred ospravedlňujem a teda rovno môžeme ísť na to. Samozrejme, nezabudnite dať odber, like, ale nikoho samozrejme nenútim. Takže máme tu hneď nejaké peky. To sú za peniaze, to nie. Čo toto je? Aj tréningy. A môžete mi napísať ešte do komentárov, že či ste za Barcelonu alebo Madrid. Samozrejme, ja som za Barcelonu. Nikoho nenútim, aby tu mi písal, že vyská Barca. Píšte si, že napríklad vy máte radi Madrid, Ja to neriešim. Ale samozrejme nejakí sú takí ľudia, čo majú inšie ako nervy z toho. Takže dneska by sme si mohli dať, dáme si nejaké head-to-headko. V poslednej časti sme videli teda ako som pridával ešte vlastne nejaké tie karty, ktoré nepotrebujem, nejakých tých futbalistov. Budeme si šetriť teraz na nejaké na nejaké karty. Alebo karty, ja to volám karty futbalistov. Takže máme tu hneď zápasík pekný. Samozrejme teraz už máme trochu akože silnejších aj súperov. Takže začína Lewandowski. Ideme kick-off. Barcola. Ideme. Lewandowski šprintuje dopredu, ale nenahrá mu, pretože to nemáme voľné. Takže idem Barcolou, nahrávam Palmerovi aj offside. Taký malý, nie? Ježiš, ja som to ešte preskočil. Poď holding. Jaké má? Holding. Tak ideme, poďme. Bum, nahráme Barcolovi. Lewandowski. A skúsime dať takúto strelu. Bum. Jaj. Nevadí. Pekne bolo. Ideme. Toto bola pekná šanca na gól. Jaký faul. Tak teraz bude faul. Opa. Ja, tak nebol. No ideme s Lewandowským. Nahráme Palmerovi. A s Palmerom šprintujeme. A strieľame na bránu. A gól! 28. minúta. Prvý gól 1-0 pre Barcelonu a nejakého Polska. Takže ideme. Lewandowským ideme do útoku. Skúšame obrať o loptu. Jaj, toto som spravil peknú blbosť. Ideme s Pedrim. Prepneme sa. Jaj, Pedri pekne. Majú šancu na offside. Na šťastie offside. No ten bol akože... tak aspoň mali šancu na gól, ale nevyužili ju. Nahráme tuto pekne Holdingovi.
A ideme na to. Šprinty. Kopeme. Barkola ide. Šanca na gól nádherná. Akurát, že pekná obrana si robí svoje. A ideme, poď. Ľavou. Oj, mohla byť silnejšia. Dáme si Ciudiv. A 4 minúty predĺženie. Ja pekne Xavi. Aj keď už sa teda polčas. Aj to bol faul. Rešpekt brankárovi, jak to vychytal. 1-0, prvý polčas pre Barcelonu. Ideme. Jakže dvaja Xavi hrajú proti sebe. What the heck? Nahrávame Lewandowski. To je, boha, ja som asi slepý, že v kuse do offsideu idem. Ježišmaria, taký malý debilný offside. Pardon. Ja už neviem, aký je toto part. Musím sa potom pozrieť, že predtým, jak toto video vydám, teda vy už ho uvidíte iba, keď bude vydané. A ideme. Palmer. Boha, ja debil. To bol veľký. Ten som si nevšimol. Tak toto pekne dal. Ježiš, ja som... Pekná nahrávka skrz. Lewandowski ide. Nahrávka Palmerovi. Poď. Nestrieľaj. Poď. Jaj. Xavi, poď strieľaj. Pekná šanca na gól, ale brankár bol proste. Poď. Lewandowski. Kámo, zase. Ja nejako veľa faulujem. Ideme. Gyökeres. Keď teraz dám gól s goalkeeperom, musíte dať všetci like na toto video. Keď už vidím, že nedám. Jaj, no nevadí. Tak nebudem. Nevadí. Skúsime na budúce. Full time, 1-0 pre Barcelonu. Good job. Dáme si ešte jedno kick-off, alebo jak sa to volá. 2 faul. A môžete mi ešte napísať aj do komentárov, že čo by som ešte mohol za hry natáčať. Ja je versus Zetek. Že napríklad, či som si mal farming napríklad 25, akože 25 to by som na počítači musel, tak nevadí. Môžem aj to natočiť dneska ešte. Ready? A ideme. Proti Manchesteru City. Takže toto bude, asi vidím to tak na 11 minút. Neviem, ale toto bude rýchlejšie, lebo to sa hrá asi minútu pol, ne? 2, 1, 0. Ideme. Hneď Lewandowski, bum, bum. Prvá, teda 7 sekúnd prešlo a hneď gól. Lewandowski,
Prvý gól do kariéry. Bum, hneď 2 góly. Aký slabý. Akože nepodcením, ale tak zase. Ten dám nejakú oslavu. Dobre. Prvý fail. Boom, let's go. 4-2. Musím sa trochu viac priblížiť. Ten už doháňa. Asi som podcenil. Ale ideme pekne. Kam to nahral? Bum. Ja som taký debil, ja už to tlačítko nestlačím. Yes, 7-5, ak teda ešte neskorle. 8-5, 8-6 dokonca. Takže ešte potvárame peky. A vidíme sa u ďalšieho partu z FC Mobile opäť na budúce. Takže zatiaľ čaute.